Teraz ideme vysvetliť che ci sono. To je dôležitá gramatika aj pre cestovateľov, per viaggiatori. Je to vlastne anglické there is, there are. Tu je, alebo tam je a tu sú, tam sú. V taliančine máme teda ci e, ale tým, že sú tam dve samohlásky vedľa seba, jedna musí ísť preč. Také je pravidlo elisione, skracovanie, čiže che miesto ci je a ci sono. Che tu je, ci sono tu sú, alebo tam sú. No a opisujeme vlastne veci, ktoré sa niekde proste nachádzajú. Napríklad c'è un libro sul tavolo. Na stole je nejaká kniha. Dôležité je, že v jednotnom čísle vždy používame neurčitý člen. Un libro. Môžeme mať napríklad c'è una borsa. C'è una borsa a je na zemi per terra. C'è una borsa per terra. C'è un ukulele sul divano. Ci sono dei cani nel giardino. Ci sono dei cani nel giardino. Áno. Môžeme použiť v množnom čísle člen dej v prípade mužského rodu, v prípade množného čísla mužského rodu, ale nemusíme. Nie je tam úplne pravidlo, že musíme, niekedy to trošku zavadzia. Napríklad ideme na oslavu. Sono alla festa da Maria. A niekto sa spýta, je tam aj Luigi? C'è anche Luigi con voi? Čiže tam sa vyslovene pýta, je tam aj Luigi? Hej. Ale keď sa spýtame, kde je Luigi? Je v reštaurácii. Dove je Luigi? Lui è al ristorante, alebo lui è andato al ristorante, hej, že išiel do reštaurácie a tak ďalej. Čiže jedine v tom význame, keď máme pochybnosť, nevieme, či niekto niekde je, tak povieme ci sono anche Maria e Pietro con voi? No, non sono qui. Ma dove sono? Non lo so, perché me lo chiedi? Ci sono ristoranti italiani nella zona? Sú tu nejaké reštaurácie v tejto oblasti? A dostávam sa trošku už k tomu, k tej cestovateľskej taliančine, pretože to je vlastne prvá a taká elementárna vec, keď ideme na informácie a pýtame sa, čo je tu. Na videnie, alebo na navštívenie, na jedenie, na ochutnanie. A vlastne tu sa dostávame k tej druhej gramatike, ktorá je tiež zakomponovaná v tej prvej fráze vlastne básničky, ci sono le cose da fare. Da je predložka, ktorá, keď je spojená s infinitívom nejakého slovesa, znamená k nejakému určeniu. Da visitare je na navštívenie. Da mangiare na jedenie. Ci sono i cibi tipici da mangiare, da provare. Hej? Talian sa spýta po taliansky, možno v slovenskej, možno v talianskej reštaurácii, hej, v Bratislave. Môže sa spýtať ale skôr veci, že sú tu nejaké historické pamiatky na videnie, napríklad v Bratislave. Ci sono i monumenti storici da vedere a Bratislava? A môžeme mu odpovedať, hej? Sì, ci sono tantissimi, napríklad. Ešte to som vlastne k samotnému da niečo, napríklad un libro da leggere, kniha na čítanie, to sme už vlastne aj mali, un film da vedere, film na pozretie, alebo da guardare. Keď pozeráme doma, je to guardare, a keď pozeráme v kine, je to da vedere. Je to tak, teraz nebudem vysvetľovať, že prečo, ale je to proste tak. Je to zážitok a zážitok je vždycky vedere. A už som to povedal. Základ pre tú cestovateľskú taliančinu a preto to vlastne aj spomínam, lebo riešiť iba básničku by bolo málo. Áno, my sa potrebujeme dohovoriť. Čiže ci sono i posti bellissimi nelle vicinanze, alebo ci sono i monumenti storici in questa città.
a tak ďalej a tak ďalej. Teraz ma to všetko nenapadne, ale dole nechám nejaké tie typové vety, ktoré si podľa mňa viete aj vy vyskúšať, a aby vám vlastne fungovalo vlastne to, že čo sa chceme opýtať a ako sa to teda opýtame. A ešte som sa chcel dostať k tomu ne, ktoré je síce bratislavské, ale v taliančine vôbec neznamená ne, ale ani, ani. Vyskúšame si napríklad, že nerozprávam ani taliansky, ani francúzsky. Non parlo né italiano né francese. Nepijem ani kávu, ani čaj. Non bevo né caffè né té. Poetickejšie. Dievča ani neplače, ani sa nesmeje. La ragazza ne piange né ride. Ma che cosa fa questa ragazza? Hej, čiže v tomto význame, ale je to také literárne, lebo je z toho posledné bolo cítiť, že čo teda opisujeme. Hej, čiže preto je to veľmi často teda v literatúre ani, ne, ne. Takže to je všetko, čo som vám dneska chcel povedať. Verím, že ste sa niečo nové naučili. A áno, toto je môj nový kanál, kde vám budem rozprávať trochu po taliansky a trochu po slovensky. Takže grazie per aver guardato questo video. E sì, ci vediamo, no? Ciao!